Dobré ráno vám prajem. Ideme pokračovať v knihe Genesis. Sme prišli k Abrahámovi, k otcovi viery a budeme pokračovať teda 12. kapitolou od 10. verša až vlastne 13. kapitolu celú. Takže ja prečítam tento text, môžete mať spolu pred sebou otvorený a potom si spolu cez neho prejdeme. Takže Abraham v 12. kapitole dostal zasľúbenie od Boha, Boh si ho vyvolil, Abraham odišiel z tejto krajiny a teraz pokračujeme ďalej 10. veršom. Keď v krajine nastal hlad, Abraham odišiel do Egypta, aby tam začas pobudol, lebo v krajine sa veľmi rozšíril hlad. Keď sa chystali vojsť do Egypta, povedal svojej žene Saraj: Pozri sa, viem, že si žena krásneho vzhľadu. Keď ťa uvidia Egypťania, povedia si, toto je jeho žena, mňa zabijú a teba nechajú nažive. Povedz teda, že si moja sestra, aby sa mi pre teba vodilo dobre a zostal som tvojou zásluhou nažive. Keď Abraham prišiel do Egypta, Egypťania videli, že je to žena veľmi krásna, uvideli ju a faraónovi dvorania, vychválili ju pred faraónom a odviedli ju do jeho paláca. Ten pre ňu s Abrámom dobre zaobchádzal, takže mal ovce, dobytok, osly, sluhov, slúžky, oslice a ťavy. Hospodin však postihol faraóna i jeho dom ťažkými údermi pre Saraj, Abrámovu ženu. Faraón zavolal Abráma a povedal mu: Čo si mi to urobil? Prečo si mi nepovedal, že je to tvoja žena? Prečo si povedal, že je to tvoja sestra? Ja som si ju preto vzal za ženu. Tu teda máš svoju ženu, ber si ju a choď. Faraón ho potom zveril mužom, aby ho poslali preč, aj s jeho ženou, i so všetkým, čo mal. Odišiel teda Abrám z Egypta so svojou ženou i so všetkým, čo mal, do Negevu. Bol s ním aj Lót. Abrám bol veľmi bohatý, mal stáda, striebro a zlato. Potom Abrám pokračoval v ceste z miesta na miesto od Nevegu až k Bételu, až na miesto medzi Bételom a Ajom, kde mal predtým svoj stan. Kde predtým postavil oltár a vzýval meno Hospodina. Aj Lót, ktorý žil s Abrámom, mal ovce, dobytok a stany. Krajina však nestačila na to, aby mohli bývať spolu. Majetku mali toľko, že už nemohli zostať pri sebe. Medzi pastiermi Abrámových stád a pastiermi Lótových stád vznikol spor. V tom čase bývali v krajine Kanánčania a Perizejci. Preto Abrám povedal Lótovi: Nech nie je rozbroj medzi nami, medzi mojimi pastiermi a tvojimi pastiermi, veď sme bratia. Či nie je pre tebou celá krajina? Preto ťa prosím, odíď odo mňa. Ak pôjdeš naľavo, ja pôjdem napravo, ak si vyberieš pravú stranu, ja sa poberiem naľavú. Lót sa rozhliadol a videl, že celé okolie Jordánu až po Coár je zavlažované ako Hospodinova záhrada a ako Egypt. To bolo predtým, ako Hospodin zničil Sodomu a Gomoru. Preto si Lót vybral celé okolie Jordánu a odišiel na východ. Takto sa oddelili jeden od druhého. Abrám býval v krajine Kanán, Lót sa zdržiaval v miestach okolia a prenášal svoje stany až po Sodomu. Sodomčania boli zlí a veľmi hrešili proti Hospodinovi. Keď sa Lót od neho oddelil, Hospodin povedal Abrámovi: Rozhliadni sa z miesta, na ktorom si teraz, pozri sa na sever i na juh, na východ i na západ. Celú krajinu, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu potomstvu na veky. Rozmnožím tvoje potomstvo a bude ho ako prachu zeme. Ak niekto bude môcť spočítať prach zeme, potom spočíta aj tvoje potomstvo. Vstaň a prejdi krajinu po dĺžke a šírke, lebo ti ju dávam. Abrám vzal svoj stan a odišiel bývať k Mamreho dubom, ktoré sú v Hebróne. A postavil tam oltár Hospodinovi. Toľko z Božieho slova. Budem sa modliť. Bože, ďakujeme ti, že k nám hovoríš, že máme tvoje slovo. A ďakujeme ti, že nám dávaš aj vieru, že toto slovo to nie je nejaká obyčajná kniha, ale ty si viedol Duchom Svätým
týchto autorov, ktorí nám zapísali tieto slova, aby sme ťa poznali, aby sme poznali tvoj plán s týmto svetom. A ďakujeme ti, že sú to reálne príbehy ľudí, v ktorých častokrát vidíme samých seba a pozorujeme, ako sme veľmi podobní, ako naše srdcia sú veľmi podobné týmto ľuďom. Tak ti ďakujem, že aj dnes k nám hovoríš, že ty hovoríš, tvoje slovo sa nevracia k tebe prázdne a ja teda verím, že aj dnes tvoje slovo sa nevráti prázdne k tebe, ale bude pracovať v našich srdciach, aby sme ti viac dôverovali, viac ťa milovali a viac ťa poslúchali. Amen. Keď otvárame Bibliu a čítame tieto príbehy, tak môžeme zažívať taký silný pocit, že a zase teraz otváram Bibliu a bude na mňa vystavený tlak, že mám byť dobrý. A toto nie je len v kresťanstve, ale toto sme nasali z takého toho okolia, že všetko, čo teraz počúvame, kadejaké motivačné reči, možno v škole, od rodičov alebo okolia, je obrovský tlak, že buď dobrý, poslušný, makaj na sebe, začni od seba. Hej? Keď ty sa zmeníš, zmení sa všetko okolie. No a niekedy to tak naozaj máme, že potom si ešte aj zoberieme Bibliu a keď si budeme viacej čítať a začneme si vytvoríme si nejakých zoznam vecí, ktoré keď budeme robiť teraz, tie kresťanské alebo tie motivačné, tak proste nájdeme v sebe ten zdroj dobra. Hej, to posolstvo vlastne hovorí, že ty máš v sebe ten zdroj dobra, len musíš začať nejakým spôsobom akože ho tam hľadať. Je to aj lákavé na jednej strane, ale keď to robíme dlho, tak sme z toho extrémne vyčerpaní. Pretože my čoskoro narazíme na ten mantinel, že my nedokážeme sa zmeniť vlastne. My nedokážeme tými princípmi a tou disciplínou vlastne nájsť v sebe to dobro a zrazu ho ideme nejakým spôsobom budovať. A ak ste už aj vy možno po rokoch kresťanstva alebo života taký vyčerpaní z toho, že vlastne neviete sa zmeniť na tú verziu toho dokonalého, ktorú máte, alebo ste si dali zase predsavzatia na začiatku roka, alebo proste znova sa snažíte v manželstve, znova sa snažíte vo vzťahoch, v škole a nefunguje to. A prišli ste sem s takým pocitom, že v sebe to dobro jednoducho nenachádzate, tak mám pre vás dobrú správu, že aj príbeh o Abrahámovi nie je príbeh o dokonalom mužovi, ktorý v sebe našiel to dobro, ale je to príbeh o mužovi, ktorý bol rovnako zbabelý, rovnako zlyhal, rovnako prežíval v sebe strach, rovnako vidíme ten taký, že raz dobre reaguje, raz nedobre reaguje. Ale to, čo nás učí tento príbeh, je, že Boh zostal stále verný. Že on stále vlastne dodržuje svoje sľuby. Takže Biblia nám ani neponúka návod, ako v sebe vykopať tú studňu dobra, alebo ako v sebe nájsť ten prameň dobra, ale Biblia nám skôr hovorí, že my sme ako tie prázdne studne, ktoré sa máme natiahnuť k Bohu, ktorý nás naplňa tým prameňom života. A ten prameň nikdy nevysycha. To je zdroj Božej dobroty a vernosti. No a dnes sa pozrieme na také 3 druhy viery, ktorú uvidíme v Abrahámovi aj v Lótovi. Prvá bude taká zbabelá viera, že Abraham chráni seba na úkor manželky. Potom druhá bude odvážna viera, kedy sa Abraham vzdáva privilégia a púšťa rozhodnutie Lótovi. A tretia je taká slepá viera, ktorá je taká, že vidím pekné veci a idem za nimi aj na úkor morálnej integrity. A to sú vlastne naši hrdinovia dnes, Abraham a Lót. Pardon. Takže poďme spolu zistiť, prečo je vlastne viera v Božie zasľúbenie a v Božiu vernosť jediná skutočná viera, ktorá nám pomáha vzdať sa toho, že ja som ten dobrý a nezblázniť sa z tej vlastnej nedokonalosti. Takže doteraz sme v Genesis videli, že ako náhle sa ľudstvo rozhodlo odpojiť od Božieho dobra, prestali dôverovať, že Boh je skutočne dobrý a začali veriť tomu, že Boh nechce vlastne pre nich skutočne to dobré a obrátili sa do seba, my vieme, čo je najlepšie pre nás dobré, tak to vlastne s ľudstvom ide dolu vodou.
A Boh už na začiatku sľúbil, že svet zachráni skrze nejakého potomka, ktorý porazí zlo. No a Boh si spomedzi všetkých ľudí teraz vyvolil muža Abráma. Abrám so ženou mali pohodlný, bezproblémový život. Dnes by sme mohli povedať, že mali už dom splatený, našetrené na dôchodok a už sa aj vyrovnali s tým, že nemôžu mať deti a v podstate predstavovali si svoj život, že takto to máme zabezpečené. Hej? Že takto tu dožijeme a hotovo. A Boh príde do tejto ich situácie s touto ponukou. Hospodin povedal Abrámovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ, požehnám ťa, zvelebím tvoje meno, buď požehnaním. Požehnám tých, čo teba žehnajú a tých, čo tebe zlorečia, prekľajem. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. No a ten prvý krok, ktorý Abraham robí, je naozaj príkladný, lebo on opúšťa toto všetko bezpečie, ktoré má a ide do nejakej krajiny, ktorú mu Boh povedal, že tam choď. No len dorazili na miesto, kde mu Boh povedal, že má prísť a teraz začali dva problémy, že prvé, stále jeho manželka Sáraj nie je tehotná a druhý problém, že v tej krajine nastal hlad. Takže on má byť požehnaním pre celý svet, ale nemá čo jesť ani. Hej? Tak to je veľmi zvláštna situácia. No a prirodzene, že v tej krajine ešte prišiel do tej krajiny a tá krajina je obsadená Kanánčanmi a Perizejcami. Hej, čiže a on tam nevlastní nič. Takže Božie povolanie Abraháma vyzerá, že super, Abraham tomu uveril a išiel, ale zrazu sa deje vec v 10. verši, keď v krajine nastal hlad, Abraham odišiel do Egypta, aby tam začas pobudol, lebo v krajine sa veľmi rozšíril hlad. Je to veľmi prirodzené na prvý pohľad, hej? Že však Pán Boh, ty si ma povolal do tejto krajiny, no a teraz tu je hladomor, nemám čo jesť, moja manželka stále nie je tehotná, takže musíme sa o seba postarať sami, musíme ísť do krajiny, kde je jedlo. Lenže autor, ako to píše, vlastne hovorí takú vec, že ale Abrám, ak by skutočne uveril tomu, čo mu povedal Boh, tak by ostal v tej krajine a hľadal by v Bohu tú nádej, že ty sa o nás postaraj, ty si nás sem poslal a tak ďalej. No a my si väčšinou myslíme, že s Božím povolaním je automaticky spojené aj Božie požehnanie. Hej, že Pán Boh nás niekde povolal, že máme ísť, no a to znamená, že sa o všetko postará. Že budeme mať aj peniaze, aj zdravie, aj bývanie, aj všetko. Že takto to máme nejako spojené. Že, tak Pane Bože, ty keď ma povolávaš niekde zakladať zbor, tak to sa rovná, že sa o všetko postaráš. Hej? Že budem sa mať dobre, všetko pôjde ako po masle. No ale ak čítame Bibliu poriadne, tak vidíme skôr opak. Že Pán Boh, keď niekoho niekam povoláva, tak to nie je spojené s dobrým životom a s požehnaním a že všetko majú tí ľudia. Práve je to častokrát spojené s tým, že zažívajú veľké ťažkosti. Ako keby takú skúšku viery. Že dobre, Pán Boh ťa povolal sem, no ale sa pozri, že ako sa máš. Že keby sa Abraham spýtal niekoho tam, akože z kresťanov v tom okolí, že počúvaj, že ja som dostal také povolanie, že mám sem prísť. No ale tu je hladomor a moja manželka stále nie je tehotná. Čo by sme mu povedali? No, že to si vymyslel. Teda Pán Boh určite sem nepovolal, však pozri sa, v akej si situácii. No a tak prečo Pán Boh nás povoláva niekam? Čo je jeho motívom? No a ja som presvedčený o tom, aj keď čítame Bibliu, aj v tejto situácii, že Pán Boh vždy, keď nás povoláva, tak nás v prvom rade povoláva do vzťahu s ním. Aby sme mu dôverovali. Aby sme nešli na to miesto, kde ideme kvôli jeho darom a požehnaniam, ktoré od neho chceme ako keby dostať na výmenu, ale on nás vždy volá do vzťahu s ním. Takže Abrám je v situácii, že Sára je stále neplodná, v zemi je hladomor a pýtame sa, ako má byť Abrám požehnaním pre celý svet, keď nemá ani čo jesť. No tým, že práve v tej ťažkej situácii vlastne bude dôverovať Bohu. To je vlastne to najväčšie požehnanie, ktoré môžeme dať nášmu okoliu. Že aj keď sa nachádzame v ťažkej situácii, tak my stále dôverujeme Bohu. To je to, čím Abraham mal byť požehnaním pre celý svet. No, ale Abraham teda odchádza, jeho viera je skúšaná a v 11. verš, keď sa chystali vojsť do Egypta, povedal svojej žene Sáraj,
Pozri sa, viem, že si žena krásneho vzhľadu. Hej, taký pekný kompliment, to sme mali častejšie hovoriť asi našim manželkám, že viem, že si žena krásneho vzhľadu, no ale potom to, čo už akože potom hovorí, tak to už radšej nehovorme. Keď ťa uvidia Egypťania, povedia si, toto je jeho žena. Mňa zabijú a teba nechajú nažive. Povedz teda, že si moja sestra, aby sa mi pre teba vodilo dobre a zostal som tvojou zásluhou nažive. Naozaj odvážny chlap, sen každej ženy. Čiže vlastne on hovorí, že počuje takto, že situácia je taká, že ja nie som ochotný sa ako nejako obetovať pre teba alebo bojovať za teba a tak ďalej. Čiže vyriešime to takto, že vlastne ty sa obetuješ pre mňa, ty sa staneš vlastne ženou v háreme faraóna, aby som sa ja mal dobre. Aby som vlastne nezomrel. Hej? To je ako keby sme dnes naozaj povedali akože svojej žene, že počúvaj, no takáto je situácia, že máme takého politika Borisa Kollára, choď ho zbaliť, hej, maj s ním dieťa a v podstate potom tie peniaze, hej, budú požehnaním pre mňa, hej, že čo ti bude potom platiť. To je naozaj, akože je to drsné prirovnanie, ale to on robí vlastne. To je charakter. To je jednoducho zbabelá viera Abráma, ktorý prestal veriť Bohu, že sa o nich postará, že musím to zobrať do svojich rúk, musím to ísť ja riešiť, proste ja musím ísť do krajiny, kde je bohatstvo, obetovať svoju ženu. Ten, čo mal byť požehnaním pre celý svet, nevie byť vlastne požehnaním ani pre svoju manželku. Iba pre seba vlastne. Že ja musím byť požehnaním sám pre seba. No a to sa aj stalo, 14. verš, keď Abrám prišiel do Egypta. Egypťania videli, že je to žena veľmi krásna, uvideli ju aj faraónovi dvorania, vychválili ju pred faraónom a odviedli ju do jeho paláca. Ten pre ňu s Abrámom dobre zaobchádzal, takže mal ovce, dobytok, osly, sluhov, slúžky, oslice a ťavy. Ja neviem, že Abrám tam žil, jemu tam nosili, hej, proste tie všetky dobytok, on tam bohatol na tom, že jeho žena vlastne je v háreme faraóna. Že ja neviem, ako, hej, že to je, že akože, že prišli za ním a že tvoja sestra, ona je, akože dobrý kus, ten faraón je s ňou spokojný, tu máš kravičku. Hej, že to takto, vieš, bolo. Ja neviem, ako sa cítil Abrám vtedy, hej, že to muselo byť ako zápas svedomia, viery a všetkého. To je, že Boris Kollár ti posiela ďalší 500 eur, že tvoja sestra je super, akože dobre sa mi s ňou žije. Takže zneužívanie iných pre vlastné požehnanie. Hej, to je zhrabnem odmenu, preto aby som sa ja mal dobre. No a toto je extrémny príklad Abráma, hej, že naozaj hrozná vec, my si to nevieme možno predstaviť, ale je to v našom srdci blízke, hej, že my častokrát radi žijeme v tom, že máme sa dobre a trošku ostatní trpia, ale čak ináč sa nedá. Nemôžem sa len mať dobre a ostatní nebudú trpieť, čak tak je svet nastavený. Hej, taká veľká vec, ktorú už sa začína sa o nej hovoriť, je, že máme radosť lacných tričiek, oblečení z Číny a neviem, skáde z Bangladeša a tak ďalej, ale tam chodia ľudia a robia dokumenty o tom, že v akých podmienkach vlastne tí ľudia tam žijú a pracujú. Ale my si kúpime lacné tričko. Alebo, že keď šéf dostane nejaké prémie teraz, hej, on sa má dobre, lebo jeho tím vo firme vlastne zvládol, majú úspech, dokončili ten projekt, no ale ten tím má rozpadnuté rodiny a vlastne na úkor rodín to dosiahli. Ale šéf berie tú odmenu, ale tím trpí. Alebo to môže byť aj vo vzťahoch, hej, že jeden vo vzťahu ako partner vlastne si buduje svoju kariéru, svoj život, svoje biznisy na úkor toho, že ten druhý vlastne tak akože trošku trpí, hej, a musí robiť taký akože zadný servis v domácnosti. Alebo aj influenceri dnes, hej, častokrát získavajú pozornosť a peniaze na úkor iných ľudí. Buď, že si sa posmievajú, alebo si zoberú nejakého chudáka, nahovoria na takú sprostosť a vlastne ten stratí všetku svoju dôstojnosť len za to, aby mali akože nejaké čísla. Takže tá pointa je, že obchod, v ktorom vymeníš svoje svedomie za vlastné pohodlie alebo zisk. To je to, čo robí Abraham. Lebo zrazu prestal veriť Bohu, že on sa o nich postará. Že musím to ja zobrať do svojich rúk. Ja rozumiem tomu, keď sa dnes hovorí, že najprv akože sa postaraj o seba a potom o druhého,
Len to je veľmi nebezpečné, lebo to naše srdce vlastne sa môže naučiť takto žiť dlhodobo. Čiže ja sa musím o seba postarať na úkor iných a potom, keď už sa budem mať relatívne dobre, tak možno, že budem pomáhať. Je to zbabelá viera. Zbabelá viera obetuje iných, aby si sa mal dobre ty. Skutočná viera je aká? Obetuje seba za to, aby sa mali iní dobre. Lebo už v Bohu mám ja požehnanie. Už v Kristovi ja mám všetko, čo potrebujem. A som dokonca ochotný ísť až na hranu. Že nie, že zabezpečím sa a už keď mám všetko, alebo až na konci mesiaca, keď mi niečo ostane na účte, som štedrý, alebo až keď akože ja som sa už postaral o seba, bol som v posilovni, zabehal si, ja som zdravý a tak ďalej, tak potom budem pomáhať iným. Ale tá odvážna viera je, že nie, ja idem dať inému, lebo už mám v Kristovi všetko. No a teraz vstupuje do toho Boh, do tejto situácie, lebo sľúbil Abrahamovi, že on bude tým požehnaním. Toto je úžasné na Bohu, že on by si mohol povedať, že ty, tak s týmto ja mám akože zachrániť svet. A on do toho vstupuje a hovorí, Hospodin však postihol faraóna i jeho dom ťažkými údermi pre Saraj, Abrahamovú ženu, nie pre Abrahama, zachraňuje Saraj. Faraón zavolal Abrahama a povedal mu, čo si mi to urobil, prečo si mi nepovedal, že je to tvoja žena? Prečo si povedal, že je to tvoja sestra? Hej, že ten, čo slúži modlám, vlastne hovorí Abrahamovi, že prečo klame. Ja som si ju preto vzal za ženu. Tu teda máš svoju ženu, ber si ju a choď. Faraón ho potom zveril mužom, aby ho poslali preč s jeho ženou i so všetkým, čo mal. Čiže Boh si Abrahama určite nevybral, pretože mal nejaký špeciálny predpoklad. Vidíme, že je to obyčajný človek, ako my všetci, ktorý zlyháva hneď v prvej skúške viery. Boh má celú situáciu plne v rukách. Toto bolo súčasťou jeho plánu, ako vlastne Abrahama a Saraj prevedie cez túto ťažkú skúšku, že mu môžu dôverovať vždy. Že on má moc ich stade vlastne vyslobodiť od najmocnejšieho muža vtedy sveta, faraóna. Ďalší paradox, ktorý vidíme, že ten faraón sa vlastne má lepší charakter ako ten Abrám. Že on ešte hovorí, že však veď ja by som to nebol urobil, keby som vedel, že to je tvoja žena. Ber si ju a choď. Ten, čo má byť požehnaním pre celý svet, je prekliatím vlastne pre celý svet. Boh preklial vlastne Egypt. Kvôli Abrámovi. Tak to je úplný paradox vlastne v tomto príbehu, že čo Pán Boh, aký mal zámer s Abrámom a čo Abrám vlastne robí. Takže toto je naozaj situácia, ktorá nás všetkých možno volá do toho si uvedomiť, že v Biblii my nemáme nejakých akože super ľudí, nadprirodzených ľudí a že Boh si ani nevyberá nejakých super ľudí alebo nadprirodzených ľudí. Ani my nie sme kresťania, pretože sme nejaký morálnejší a lepší ako ostatní. To všetko je len, že Boh sa tak rozhodol, sľúbil nám to a povedal, že skrze vás chcem požehnávať svet. Skrze Abráma chcem požehnať svet. Takže aj ty až si v situácii teraz, že uvedomuješ si, že si podobný Abrámovi v niečom, že si nejako už sa zabehol v tých koľajách a žiješ skôr tak, že na úkor druhých a ľudia okolo teba trpia, tak teraz je možnosť sa vrátiť k Bohu. Teraz je možnosť prísť k Bohu a povedať, že ja som ti prestal veriť, že ty sa dokážeš o mňa postarať, že ja už mám v tebe všetko ako kresťan a zneužívam proste ľudí. Nemajú sa ľudia okolo mňa dobre. Ja nie som požehnaním pre ostatných. A Boh je verný. On tak ako pri Abrámovi, on vás z toho vytrhne, z toho Egypta, ak sa tam nachádzate, a zoberie vás naspäť do zasľúbenej zeme. Tak ako čítame vlastne ďalej od 1. verša. A prichádzame k Abrámovi, ktorý sa poučil z tejto situácii. A budeme vidieť ako. Takže 1. verš 14. kapitole. Odišiel teda Abrám z Egypta so svojou ženou i so všetkým, čo mal, do Negevu. Bol s ním aj Lót. Abrám bol veľmi bohatý, mal stáda, striebro a zlato, hej, na úkor ženy a nevadí.
Potom Abrám pokračoval v ceste z miesta na miesto od Nevegu až k Bételu, až na miesto medzi Bételom a Ajom, kde mal predtým svoj stan. Čiže vracia sa k Bohu, vracia sa k uctievaniu svojho Boha. Kde predtým postavil oltár a vzýval meno Hospodina. Čiže robí pokánie, vracia sa naspäť na miesto, kde mal byť celý čas, kde mal čakať na Boha, kde mu mal dôverovať. A toto je cesta, ktorá sa nám deje podľa mňa veľmi často v živote a potrebujeme opakovať. Že prestávame veriť Bohu, bereme veci do svojich rúk, ideme do Egypta, myslíme si, že my sme tí, ktorí akože sa máme zle, čiže všetci ostatní trpia okolo nás, aby sme sa mali dobre. A potom prichádza vždy Boh a hovorí, že však ty si prestal veriť vlastne, že ja sa o teba postaram. A ty si mal byť požehnaním pre všetkých. Ty máš oveľa viac, ako si myslíš. Takže Abraham sa vracia k Bohu, uctieva ho, znova zisťuje, že Boh je pre ňoho všetkým, že Boh je ten, v ktorom mám mať tú dôveru, keď ho vzýva. Vždy, keď vidíme v Biblii, alebo v Genesis toto, že vzýval meno Hospodina, tak je dobre. Že tí ľudia sú na správnom meste, tam, kde majú byť. Že to je tá línia toho potomstva, skrze ktorého chce Boh zachraňovať svet. No a teraz prichádza na scénu aj Lót. Lót, ktorý žil, 5. verš, s Abrahamom, mal ovce, dobytok a stany. Krajina však nestačila na to, aby mohli bývať spolu. Majetku mali toľko, že už nemohli zostať pri sebe. Čiže najprv bolo zle, že je chudoba, teraz je zle, že majú veľa peňazí. Medzi pastiermi Abrahamových stát a pastiermi Lótových stát vznikol spor. V tom čase bývali v krajine Kanánčania a Perizejci. Kde je veľa majetku, je veľa problémov, kde je chudoba, je tiež veľa problémov. Takže otázka je, že či sa Abraham naučil dôverovať Bohu. Hej, že bude jeho viera teraz z Babela ako v Egypte, alebo bude skutočne dôverovať Bohu, že sa on o neho postará. No a čítame ďalej. Preto Abraham povedal Lótovi: Nech nie je rozbroj medzi nami, medzi mojimi pastiermi a tvojimi pastiermi, veď sme bratia. 9. verš. Či nie je pre tebou celá krajina? Preto ťa prosím, oddiel sa odo mňa. A teraz, ak pôjdeš naľavo, ja pôjdem napravo, ak si vyberieš pravú stranu, ja sa poberiem na ľavú. Abraham napriek tomu, že bol starší, mal právo sa rozhodnúť, kde bude, tak necháva priestor Lótovi. A nerobí to preto, že by bol z Babeli, čo sa nám niekedy môže zdať, že ešte ja sa nerád hádam, tak ja teraz to nejdem teraz riešiť, lebo on nie je z Babeli Abraham, on vidíme, že sa mal veľmi rád. Hej, však on obetoval svoju ženu, aby som mal dobre. Ale naučil sa dôverovať Bohu, že ja sa nemusím báť pustiť to najlepšie. Ja nechávam priestor Lótovi. Ty si vyber. Pretože ja už mám v Bohu požehnanie. To je podobný príklad, ako predstav si dvoch kolegov, ktorí vlastnia firmu a teraz sa sťahujú do nových priestorov a teraz vlastne sú tam dve kancelárie pre vedúcich firmy. Jedna je taká trošku horšia, menšia, nie je tam veľmi veľa svetla, druhá je krásna, veľká, s veľkým svetlom. No a teraz ten skúsenejší hovorí, že ty si vyber. Ja budem pracovať hoci kde úplne najlepšie, ako viem, mne to je jedno. To je tá odvážna viera, že nechám priestor iným. Ty si vyber. Ty maj lepšie požehnanie, lebo ja už v Kristovi mám všetko, aj to, čo si nezaslúžim. Boh mi sľúbil, že vlastne ma požehná a že ja preto chcem byť požehnaním pre ostatných. Tá odvážna viera, ako má Abraham aj teraz, má vlastne také tri kľúčové veci, že človek sa nebojí, že príde o to najlepšie, lebo to najlepšie už mám, Bohu. Sám Boh je pre mňa tým najlepším. Vzťah s Bohom je to najlepšie, čo mám. Druhá vec, verí, že jeho úspech nezávisí od nejakej tej veľkosti a požehnania a majetku, ale od toho, že ako sa správa. Že chce konať čestne, kdekoľvek, či som bohatý, či som chudobný, či mám dobrú kanceláriu, zlá kanceláriu, či sa mám dobre, alebo nie. Že to je jeho požehnanie, že ja vo vzťahu s Bohom chcem sa správať vlastne dobre, dôstojne, morálne dobre. Takže radšej mať horšie veci, ale zachovať si čistý štít a dobré vzťahy s Bohom a s ľuďmi. Takže kresťan sa nemusí snažiť vždy získať to najlepšie.
pretože to najlepšie už máme v Božích zasľúbeniach. A tie si potrebujeme znova a znova čítať a pripomínať. Čiže odvážna viera uprednostní i iných, pretože môže dôverovať Bohu, že je súčasťou Božích zasľúbení. A to začína úplne pri najbližších vzťahov doma. Hej, tam to môžeme sledovať, že dôverujem naozaj Bohu, že som súčasťou Božích zasľúbení. Že v Kristovi mám odpustené hriechy, večný život. Že ma nič nemôže odlúčiť od Božej lásky. Že Boh sa o mňa postará. Ako sa správam voči svojim najbližším. No a teraz prichádza teda slepá viera Lóta. Lót, 10. verš, sa rozhliadol a videl, že celé okolie Jordánu až po Coár je zavlažované ako Hospodinová záhrada, ako Egypt. To bolo predtým, ako Hospodin zničil Sodomu a Gomoru, preto si Lót vybral celé okolie Jordánu a odišiel na východ. Keď vidíme, že takto odchádza na východ, to už vidíme v Genesis, že to nie je dobré, lebo stále, keď niekto odchádza na východ, odchádza kde? Ďalej od Boha. To je ten jazyk Genesis. Takto sa oddelili jeden od druhého. Abram býval v krajine Kanán, Lót sa zdržiaval v mestách okolia a prenášal svoje stany až po Sodomu. Sodomčania boli zlí a veľmi hrešili proti Hospodinovi. Takže Lót sa nepozerá, že ako bude môcť jeho rodina duchovne rásť a viacej spoznávať Boha a proste byť súčasťou Božích zasľúbení. To nie je Lótová viera. Lótová viera je, že ja sa pozriem a tam je najlepšie, tam sú bohatí, tam sa bude mať dobre. Napriek tomu, že ten autor, vidíte, ako dôrazne hovorí, že tam sú zlí pred Hospodinom, že tam vlastne sa zle spravujú, to Lót nerieši. Pre Lóta je dôležité, že ja sa chcem mať dobre materiálne. To je pre mňa dôležité. Lót sa vlastne pozerá na krátkodobý zisk, na majetok, peniaze viac, ako na to byť súčasťou Božích zasľúbení. A častokrát súčasťou Božích zasľúbení je, že sa nemáme až tak dobre materiálne a tak ďalej. Hej? Lebo Pán Boh nás má rád. A vie, že čo to vlastne spôsobuje, keď máme veľa majetku, veľa bohatstva, máme sa veľmi dobre, tak naše srdce je naklonené, že idem od neho preč, ja sa viem postarať o seba sám. Takže toto je takéto, a myslím, že trošku sa to teraz zažíva aj v momente, keď napríklad sa rozpráva o cirkvi, že ako kresťania napríklad, keď sa niekde sťahujú, alebo menia svoju prácu, alebo nejakým spôsobom, plánujú si krúžky pre svoje deti, alebo aktivity vo svojom živote, tak že ako sa pozerajú vlastne na ten svoj týždeň, alebo na to, že kde idem žiť, čo idem robiť, že najprv si, musím mať dobrú robotu, moje deti musia mať kvalitné školy, potom krúžky a tak ďalej. A potom zvyšok je pre cirkev. Hej? A keď mi ostane čas, som súčasťou zboru, slúžim, chodím nedeľu na zboru, alebo nie. Hej? Že to je presne to, čo Lótova myšlienka. Že najprv sa ja postaram o tie svoje dôležité veci, čo sú pre mňa dôležité, a potom budem rozmýšľať, že či ja chcem byť niekde súčasťou Božích zasľúbení. Nie je to jednoduché. My keď sme bývali v Bratislave a ja som bol ešte v detskej misii, tak takisto sme mali možnosť, že teda sa môžeme nasťahovať hoci kde na Slovensko, kde nie je misijný pracovník. No a takisto najprv také prirodzené rozmýšľanie, že a ktoré je také pekné mesto Piešťany, hej, aj Trenčín sme rozmýšľali, že kde ideme, že kde sa nám bude tak dobre žiť, bývať. Ale potom sme si tak uvedomili, aj nás tak viedli, že no ale to nie je najdôležitejšie. Že najdôležitejšie je zdravý biblický zbor, kde budete môcť akože byť súčasťou zdravého biblického zboru. Tam sa presťahujte. A potom ostatné veci sú nie dôležité. No a vtedy sme začali ináč rozmýšľať, že začal som obvolávať vlastne tie mestá, zbory, dostali sme odporúčania, hej, a vlastne vtedy som sa dovolal aj do Nitry, hej, Tomášovi Henželovi som sa pýtal, ako fungujú, ako žijú v zbore, hej, že my sme rodina a tak ďalej a tak ďalej. A to bolo to, prečo sme sa rozhodli ísť do Nitry, vlastne z tej Bratislavy vtedy. Že sme videli, že toto je zdravý biblický zbor pre nás, pre našu rodinu, kde je učeníctvo, kde sa káže evanjelium, kde sú misíni, že vlastne tam chceme byť. A už potom ostatné veci vlastne sme vyskladali okolo toho. Takže to je to, ako nás vedie Pán Boh rozmýšľať, že Lót pozerá iba na to, také, čo je pre nás dôležité, tie vonkajšie veci, ale Boh nás vedie, že si súčasťou Božích zasľúbení. A ja som presvedčený, že dnes Pán Boh
chce požehnávať svet skrze cirkev, skrze lokálne zbory, skrze nás, kresťanov. To je jeho primárny plán. Pri Abrahamovi to začalo a keď čítame ďalej biblický príbeh, tak dnes je to miesto, skrze ktoré chce Boh požehnávať okolie a svet, vlastne lokálny zbor. Skrze mňa a teba. No a čítame, že Lót sa zdržiaval v mestách okolia a prenášal svoje stany až po Sodomu. Čiže to nebolo tak, že on hneď som v Sodome, hneď tam úplne žijem vlastne nemorálny život. To bolo také postupné, že on sa tak akože približoval. Hej? To je, napríklad kresťan dostane skvelú pracovnú ponuku, povie si, Boh ma požehnal, bude môcť dávať viac desiatkov, charitu a tak ďalej, hej, a odsťahuje sa niekde úplne mimo zboru. Potom si práca vyžaduje viacej času, hej, nie je doma, nevedie rodinu a tak ďalej, a nie je súčasťou zboru, nie je súčasťou učeníctva a postupne vlastne akože odchádza od Boha, až keď nakoniec vlastne zistí, že aj on a jeho deti, aj vlastne jeho rodina v podstate sú nejakí tradiční kresťania, ktorí vôbec nežijú pre Boha. Ale majú dobrú prácu, peniaze, bývanie. Takže keď sa Lót oddelil od Abráma, tak sa stala zaujímavá vec. Že zatiaľ Abrám stojí pri tom oltári, rozpráva sa vlastne s Lótom. Trošku tam ako keby aj vyzerá, že mu naznačuje, že teda dobre, tu si súčasťou Božích zasľúbení, ale keď chceš odísť, odíď. A potom, keď odíde, tak vtedy prichádza Boh, 14. verš, keď sa Lót od neho oddelil, Hospodin povedal Abrámovi, a znova mu pripomína, rozhľadni sa z miesta, na ktorom si teraz, pozri sa na severi, na juh, na východ, na západ, celú krajinu, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu potomstvu na veky. Rozmnožím tvoje potomstvo a bude ho ako prachu zeme. Ak niekto bude môcť počítať prach zeme, potom spočítaj tvoje potomstvo. Vstaň, prejdi krajinu po dĺžke a šírke, lebo ti ju dávam. Abrám vzal svoj stan a odišiel bývať Mamreho dubom, ktoré sú v Hebrone, a postavil tam oltár Hospodinovi. Takže Boh dáva tie zasľúbenia Abrámovi znova a môže byť týchto zasľúbení súčasťou ktokoľvek, kto sa pridá. A toto je úžasné požehnanie, že Boh napriek tomu, že Abrám zlyhal, že urobil hroznú vec, ktorú možno nikto z nás nikdy neurobil, ale napriek tomu dáva znovú šancu. Boh je verný celý čas. Boh zachraňuje Abráma a Saraj z Egypta, aj keď vlastne v práve bol faraón. A keď sa Lót oddelí, ten, ktorý vlastne nechce byť súčasťou Božích zasľúbení, tak vtedy prichádza Boh Abrámu a znova mu sľubuje, že skrze teba bude požehnaný celý svet. Skrze tvoje potomstvo. Takže biblický príbeh, keď čítame ďalej, pokračuje a vlastne my hľadáme to, že kto je ten potomok. To je vlastne ten silný dôraz v Genesis, že kto bude ten, skrze ktorého Boh nakoniec požehná celý svet, porazí zlo. Musí to byť ten, ktorý si vždy dôveruje Bohu. Či je dobré, či je zlé. Musí to byť ten, ktorý má dokonalý vzťah s Bohom Otcom. Musí to byť ten, ktorý vo všetkom sa spolieha na Boha. Ktorý je presvedčený, že má všetko v Bohu a že aj keď je pokúšaný tým najmocnejším vládcom, satanom, že pokľakni predo mňou a všetko ti dám, tak on nakoniec odolá. A to je ten Boh v tele, Ježiš Kristus. On je ten vlastne, ktorý to jediný dokázal. Na jednej strane to je smutné, že príbeh Genesis a ďalšie príbehy nás vedú, že nikto z nás to nedokázal. My sme boli radi, keby nejaký špeciálny potomok z nás sa narodí, ale nakoniec ten príbeh ukazuje, že zdroj prámeňa života je v Bohu. On sa musel stať človekom. Abrám sa v prvej skúške zachoval z Babelu a obetoval svoju manželku, aby on prežil, ale Ježiš prichádza ako ženích kvôli svojej cirkvi, neveste, a za ňu dáva život. On obetoval seba pre našu záchranu. Abrám síce sa vzdal toho, že lepšieho, a nechal to Lótovi, ale Kristus sa vzdáva toho najlepšieho. Vzťahu so svojím otcom, nebeského kráľovstva, prichádza medzi nás a zomiera za nás, aby nám ukázal, že v ňom jedine nájdeme spokojnosť a šťastie.
A Boh nám ukazuje v Ježišovi, že aj keď sme ako Abraham na začiatku, alebo Lót ako na konci, že Kristus nás stade dokáže vytrhnúť von. To budeme ešte čítať ďalej pri Lótovi, že Lót zahrabaný v tej Sodome Gomore a Boh ho aj tak stade vytiahol a zachránil, to budeme vidieť. Tak ako Boh vytiahol Abrahama z Egypta, tak nás Boh Ježišovi Kristovi vyťahuje z každých našich zlyhaní, hriechov a všetkých vecí. To je naša nádej, že keď sa pozrieme do budúcnosti nášho života, neexistuje bahno a hriešnosť a zlyhanie a morálne zlyhanie, z ktorého by nás Boh nedokázal vyťahnuť von. Vďaka Ježišovi Kristovi. A ako vieš, že si súčasťou Božích zasľúbení, že keď sa pozrieš spätne na svoj život, tak ťa doteraz Boh stále vyťahoval z týchto všetkých vecí. To je to, že si súčasťou Božieho zasľúbenia v Ježišovi Kristovi. Takže nemusíme v sebe hľadať zdroj dobra, nemusíme si lakťami raziť cestu k tomu najlepšiemu, kusu zeme, ale môžeme si dovoliť byť štedrý a obetavý, lebo náš nebeský Otec vlastní všetko a v Kristovi nám všetko dáva. Amen.